Toto je môj prvý adventný kalendár, chápeš? Christmas is coming, heavy rain pouring, it ain't no flake, it's no. Dopraj si 25 dní luxusnej starostlivosti. Každé okienko skrýva malý poklad pre vašu pleť a vašu dušu. Angelika a aristokratka. Toto luxusné duo, ktoré vyčaruje glowy a fresh skin, je láskou na prvý pohľad. 25 prírodných produktov starostlivo vybraných pre dokonalú starostlivosť o vašu pleť, od výživných krémov po relaxačné masky. Havlikov zázrak je doslova zázrak. Je vyrobený z 11 najúčinnejších bioingrediencií, takže je určený na citlivú poškodinu, ale aj problematickú pleť so sklonom k akné. No a v kalendári sa skrýva aj takýto malý zázrak, špeciálne na akné. Takže premen december na čas pre seba a dopraj si každý deň moment luxusu.